Na linke je Irkutsk. Takže ďakujem svojim bratom a spolupracovníkom, ktorí to už vopred poznamenali. Aj komisárom, ktorých Alexander Nikolajevič už spomínal. Ďakujem im za otázky, ktoré položili už skôr o Bajkale a o Čiernom mori. A ja mám jednu otázku, ktorú som posielal v súkromnej správe, aby nezostala nezodpovedaná. Nemali by sme energiu, ktorú chceme investovať do našich sovietských ľudí, vynaložiť na obnovu našej matky Zeme? Ďakujem. Čestne hovorím, že to vidím každý deň, že sa vysadzajú lesy, obnovujú sa všetky tie pľúca našej krajiny. Áno, a že sa celkovo obnovuje naša milovaná príroda, pretože máme rod, to je národ, a máme prírodu, ktorá je domovom, v ktorom žijeme. To je naša príroda a my ju musíme obnoviť. To všetko s Čiernym morom, to všetko s tými vykurovacími olejmi a tak ďalej, verte mi, že existujú technológie a sú tu naši svetlí bratia, ktorí boli a sú prítomní na Zemi. Vrátane toho sú tu aj naši svetlí vesmírni bratia, ktorí môžu robiť tieto zázraky a pomáhať nám vo všetkom. Chcem teraz zdôrazniť skúsenosť Nikolaja Viktoroviča Levašova, ktorý svojho času urobil veľa vecí, o ktorých vedia. Keď sa pokúšali otráviť, keď urobili lesný požiar v Moskovskej oblasti a tak ďalej, keď zahriali zem, robili sabotáže a potom priniesli chemické zbrane na moskovské stavby, rozvešali ich všade v obrovských množstvách a za jednu noc museli pootvárať tieto nádoby s vysokotoxickými chemickými jedovatými látkami. Ráno vo Washington Post už mal pripravené články o tom, že v Moskve zomreli desiatky miliónov ľudí, že ministerstvo pre mimoriadne situácie nezvláda a že tam prišli mierové jednotky na to, aby pomohli Moskovčanom zbaviť sa takéto katastrofy. A katastrofa bola údajne spôsobená v skladoch chemických zbraní, ktoré boli na predmestí Moskvy. Všetko si nacvičili, všetko urobili. Na tom sa podielal Sečin, podielal sa na tom Lúškov, všetci bastardi sa podielali na tom, ako sem dostať vojska NATO. Ako sa hovorí, potom už nechať celú vec tak, aby Spojené štáty Ruska, kde teraz žijeme, pretože všetko je zaregistrované v USA, áno, rozregister, všetko je to na amerických serveroch, všetko je to v Spojených štátoch. A preto sa bavíme o Trumpovi, že už to je skoro náš prezident. Z Putina robia, ako sa dalo očakávať, že skupina Z naplánovala operáciu Pampers. To znamená, aby tam vysypali všetky sračky a vyhodili ich na smetisko. Preto tam Kovrigin v tejto úlohe, tak povediac, Alexej Alexejevič, aj tam je tento fašista a nacista. Ja to všetko dokonale chápem, ale teraz sa nám tu vynára iná otázka. K tomu, aby sme všetko dali do poriadku, to je naša prioritná úloha, tak najprv sa my musíme vnútorne očistiť od tejto špiny. Od tohto humusu, od tejto krivdy, od tohto diabolstva, ktoré nás drží a manipuluje nami a musíme sa stať ľuďmi. A človekom sa stávaš, keď sa v tebe prebudí láska, dobro, istina, keď udržiavaš čistotu, keď začneš púšťať yang, keď začneš príjmať spás, nebeskú energiu. Je potrebné, ako sa hovorí, výjsť zo stavu opice, obeziana do stavu človeka a človek už môže všetko obnoviť. To je syn Boží a dcéra Božia. Ďakujem. Preto my spolu s vami ideme touto cestou. Pracujeme, snažíme sa na tom pracovať. Príroda je naša matka. Je to naša láska, náš domov, náš chrám, kde žijeme. Matka Zem, Otec z nebesia. Меня зовут Владимир. Очень рад, что... Volám sa Vladimír a som veľmi rád, že dnes v taký svetlý deň, vo sviatok, vám môžem položiť otázku. A vôbec je to pre mňa veľmi významná udalosť. Takže mám takú jednoduchú, primitívnu otázku. Na čo sa majú pripraviť jednoduchí, tak povediac radoví občania našej krajiny, ktorí sú pevne zakotvení v tomto RF-ovskom systéme a majú, tak povediac, obmedzenú mieru slobody? Так скажем, винчены, и вот они, у них ограничена, так скажем, вот их степень свободы. Je tu približný náčrt tých udalostí, ktoré by sa mali stať? Je tu približný časový rámec? Dúfam, že moja otázka je jasná. A rád by som dostal nejaké také vysvetlenia. Ďakujem.
Dobre, približne chápem vašu otázku, ale chcem tiež povedať, aby vám bolo jasné. Existujú dve verzie vášho vedomia. Jedna verzia je, že ste v kíne na gauči a druhá verzia, že ste v akcii živí. A keď ste v akcii živí, tak je potrebné sa do toho všetkého ponoriť, pochopiť, uvedomiť si to a vyžarovať to zo seba činnosťou. Potom tá zmena prebehne rýchlejšie, pretože zmeny tie sa dejú na rôznych územiach, v rôznych priestranstvách, ale neukazujú sa vám v televízore na gauči. A kým vám to neukážu na televízore na gauči, tak to naozaj reálne nepochopíte a nepochopíte to. No keď to začnete robiť zo svojho vnútra, potom tento obraz budete tvoriť vy. Potom sa pred vami bude otvárať svet, kde podobné priťahuje podobné. Pritiahnete podobných spolupracovníkov a činy, na ktoré čakáte. No a čo sa týka všeobecného taktu udalostí, tak povediac, nemôžem vám veľa povedať dopredu, to nie je správne, to netreba robiť, ale chcem vám povedať, že január je kľúčový mesiac pre mnohé veci. Som zdržanlivý, nehovorím o tom, verte mi, veľa viem, veľa chápem, ale nemôže sa to vysloviť ani v prázdnej miestnosti. Tak funguje náš vesmír. A tak tu teraz musíme konať. Takže spolupracujeme a všetko zvládneme. Ďakujem. Ďakujem. Chcem dodať dve slová. Existujú tzv. Dlhé cykly, dlhé slnečné minima a slnečné maxima. Takže teraz, v tomto dlhom cykle, teraz sme na vrchole dlhého slnečného maxima, ktoré sa zhoduje s 11-ročným cyklom, tiež na maxime. Teraz máme maximálnu slnečnú aktivitu. Práve v týchto obdobiach dochádza k zmenám na svetovej úrovni. Takže rok 2025 bude naozaj kardinálny. Preto to neprežívajte, všetko bude čoskoro. Nie, žite a prežívajte, áno. Úplne správne. Ja som ťa trošku opravil v tých ruských slovách, pretože treba prežívať. Žiť, prežívať a žiť ďalej. Dobrý deň, ako je počuť? Zdravím vás, počujeme vás dobre. Chcel by som najprv pozdraviť veľký ruský ľud, samozrejme v celom postsovietskom priestore. To poprvé. Po druhé, chcel by som povedať, dôverujte Bohu, ale nezahálajte. Chcem vás poprosiť, aby ste ma pozorne počúvali 30 sekúnd, pretože je možné, Nikolaj, ospravedlňujem sa. Náš rečník vám už veľa vecí povedal, ale možno ste ich nepočuli. Takže odporúčam, podobne ako Alexander, prečítať si knihy Nikolaja Viktoroviča Levašova. Najmä Rusko v krivých zrkadlách. Takže poďme po poriadku. Povedali ste, že títo banditi, podvodníci a zlodeji nemajú právo zasahovať do družstiev. Chcem vás poprosiť, aby ste ma neprerušovali, ale doslova mi dali len 30 sekúnd a hotovo. A ja už nebudem viac hovoriť. Nemajú právo nič robiť, ale robia to. Včera dostal chlapík trest viac ako 10 rokov za to, že vyučoval španielčinu. Bol obvinený z vlastizrady. Takže títo podvodníci, grázli a zlodeji sú úplne drzí, zbláznili sa až do krajnosti. A chcel by som ešte povedať, že ľudia, ktorí tu sedia a myslia si, teraz Alexander vytvorí systém, my pomôžeme s niečím, Bitcoin im pomôže, ak si ho kúpia. Nikto nepomôže. Ani Putin, ani Alexander, ani Trump, ktorý si vybral stranu parazitov. Len sami si pomôžete. Ak sa nezorganizujete sami, a tu je 500 ľudí vo vysielaní, veľí ľudia, 25 miliónov ľudí ma teraz počúva. Ak sa nezorganizujete sami a jednoducho nezbúrate túto špinu, hnus a spodinu pri moci, ktorá ničí nás Slovanov, moslimov, všetkých nás ľudí, sovietských ľudí. Jednoducho nemáte ani potuchy, čo majú v pláne. Rozumiete? Ja som jediný človek v postsovietskom priestore, okrem Alexandra a Nikolaja Viktoroviča Levašova, ktorý ešte v roku 2005 povedal a ktorý hovoril o udalostiach so 100% presnosťou. A tie sa teraz naplňajú. Chcem všetkých upozorniť, že tento rok bude rozhodujúci ako pre parazitov, tak aj pre nás ľudí. A ľudia by mali spozornieť, prestať sa báť, zdvihnúť sa z kolien, prestať byť otrokmi a začať konať, pretože bojujete o svoje okovy. Chápete, o čo ide?
Bojujete za to, že zajtra vám zoberú aj tie okovy a zaživa vás upália v peciach. Nemáte ani potuchy, čo pripravujú. A ja si samozrejme uvedomujem, že môj hlas a moje naliehanie nemá taký ohlas, ako keby som vystupoval takým sladkým štýlom ako Putin, alebo čo ja viem, takým hlasom so zadným náhonom. Ale jedno vám chcem povedať. Prosím, buďte opatrní. Budúci rok, tento rok, bude pre nás všetkých veľmi rozhodujúci. Buďte opatrní a zdvíhajte sa z kolien. Ďakujem. Absolútne správne. Ďakujem, že náš človek, ako sa to povie, správne vyhodnotil otázku. O čom hovoríme? Že každý potrebuje dôverovať Bohu, ale nezahalať. Každý sa potrebuje prebudiť, každý sa potrebuje aktivizovať, každý potrebuje zapaliť tento protonovú energiu. A tá má úžasné vlastnosti. Ak hovoríme ezotericky a sakrálne. Ak budeme hovoriť realisticky, tak áno, ľudský nepriateľ naozaj má a vždy mal svoje najzákernejšie túžby. A na ich základe sa snažil budovať plány na zničenie ľudského rodu na Zemi. A tento nepriateľ, táto špinavá bytosť, ktorá udržiava roje týchto bastardov a vedie tieto roje, aby tak povediac oklamali ľudí a naplnili tieto túžby a plány, nemá žiadne morálne, duchovné a tak ďalej hodnoty. Je tam len zvrátenosť, tmárstvo a zlo. A veľmi veľa z nich, nie veľa, ale takmer všetci títo tzv. Významní politickí činitelia im slúžia. Slúžia tejto podstate. Slúžia hrajúc úlohu nejakých pseudozáchrancov ľudstva. V skutočnosti odovzdávajú ich pozornosť. Vy len spíte na gauči zatiaľ, čo my vás recyklujeme a nezobudte sa. Tento človek hovorí správnu vec, preto by sme dnes mali sami vstať z gauča, mali by sme začať sami konať. Odstrániť z našich myslí túto Ruskú federáciu, odstrániť iné republiky, tie korporácie, tú tmárskú, čarodejnickú tému odstrániť z našich uší, z našich mozgov, z nášho vedomia. Vyhodiť ju a jasne pochopiť, chlapci, že máme svoju krajinu, suverená, že sme jej občanmi, že sme všetci navzájom priatelia. Mnohí z našej spoločnosti spia oklamaní. Sú pod vplyvom tzv. Zlomyselnej hypnózy. A to, že plánujú všetkých vyvraždiť ako ovce, pamätáte, ako stádo, ako ovce na porážku. Ale toto, a to vám hovorím vážne, vyhlasujem, že toto sa nepodarí. To však neznamená, že budeme pokračovať v ležaní na gauči. Nie, toto sa nestane s tými, ktorí sa prebudia a začnú konať. Ktorí sa prebudia a začnú pracovať, ktorí sa stanú spolutvorcami svetlého ľudského sveta. Tí majú úplne inú výzbroj, tí majú úplne inú energiu a stávajú sa nedotknuteľnými. Ale musia mať vieru, viedanie, poznanie rá, musia mať chrbtovú kosť a musia byť neochvejní. Strach je svetlo stvoriteľa rá, zosilnené vo stvorení. Strach neexistuje v tej podobe, ktorú vám dávajú. Už som to povedal a uviedol mnohokrát. Strach je neznámo. Viedajte, spoznajte neznáme. Choďte tam, kde sa bojíte ísť a vneste tam poriadok. Diktujte nariadenia a usmernujte, lebo vy ste dedičmi zeme. Slovania to sú Asovia a Vanovia. Keď človek hovoril o tzv. Kresťanoch, kresťanín, to je poznanie, to je niečo úplne iné. To nie je súčasť RPC, Ruská pravoslavná cirkev. Zabudnite na celú túto tému. A skutoční moslimovia, to sú bratia. Je tam jeden Haruk, Isa Radomír. A Korán a skutočné, tak povediac, kresťanské poznanie, čo je rád svätého Joana. A kresťanín je poznanie tvorenia reality. Takže vám ako ríte rádu svätého Joana, ako veľký intendant a veľký pokladník chcem povedať, že vám teraz vo vysielaní v tejto oblasti nehovorím veľa vecí.
aby som vás neoslabil. Aby som vám nedával to, že aha, tak ďalej spíme, všetko je v poriadku. Nie, nebudem to hovoriť. Niektoré veci fungujú, niektoré veci pracujú a nielen niektoré veci, ale fungujú silné veci. Spojme sa tento rok a bráňme naše životy, naše deti, našich potomkov a našu zem. Toto je naša zem. A bastardi po nej nemusia šľapať. Ďakujem. Podporujem vás. Ďakujem, Alexander Nikolajevič. Slovania, za každým z nás sú tisíce generácií našich predkov. Odtiaľ čerpajte silu. Každý z nás je nejakým spôsobom na vrchole svojho rodu. Boh nemá iné ruky, okrem našich. Chcem ešte niečo dodať, že slovo náš, naša, neznamená Seriožin, Pašin alebo Marad a Timur. Náš znamená nebeský. A nebeský znamená celostný. A keď hovoríme naša zem, znamená to, že zem je celostná, naša nebeská zem, ktorá je v celistvosti s celým tvorivým stvorením. Keď hovoríme, že bastardi nesmú po nej šliapať, tak nesmieme dovoliť démonom, ktorí chcú niečo ukradnúť z nebeského, z celistvého, niečo skresliť a niečo pošpiniť alebo niečo iné. To znamená, že to sú tí nepriatelia, ktorí nesmú byť pripustení na našu posvätnú Matku Zem. Zdravia všetkým. Prajem všetkým blaho, duševné aj telesné. Chcela by som sa všetkým poďakovať. Všetkým vám, aj Aleksandrovi Nikolajevičovi. Viete, moja duša dnes spieva. Počujem presne to, čo hovorím ostatným. Chcem povedať, že všetko bude v poriadku a bude to dobré. Hlavné je veriť, dúfať a všetko bude v poriadku a je správne, že tvoríme. Alexander Nikolajevič, podávam vám ruku. Napísala som to tam do chatu a chápem, že nemáte čas čítať, ale podávam vám ruku a ďakujem vám všetkým. Vám všetkým, že ste tu, že sme tu. Alexander Nikolajevič, veľmi pekne vám ďakujem za vašu prítomnosť a že tu s nami komunikujete, za vašu obrovskú prácu, ktorú robíte pre nás, obyčajných sovietských ľudí. A dá sa povedať, že aj pre celý svet. Mám na vás otázku, keďže mnohí z nás teraz sledujú dianie vo svete, aj v Spojených štátoch, počúvajú nejakú Kim Gogen. A ona tiež hovorí, že Nesara Gesara neprejde. Že tento Trumpov projekt je len krásny názov. Ale hovorí aj o vlastnom finančnom systéme, ktorý by mal byť tiež spustený v januári. No akože sa plánuje, hovorí, že plánujú. CIA. Dovolte mi, aby som vám odpovedal hneď na začiatku. CIA. Kimberly je CIA. Osobne ju poznám. Mal som niekoľko rozhovorov s touto dámou. Bez jej prítomnosti vám tu nepoviem o jej vnútornom a kultúrnom obsahu. Chcem vám povedať, že je to všetko CIA. Je to spustená akcia CIA. Všetko čítajú od nás. Čítajú všetko z M1 a z rôznych zdrojov. A teraz je jediný systém RA M0 M1 XAU, čiže skrátené RA M1. Žiadne iné systémy neexistujú. To je, ako vám to mám povedať, to je fakt. Je to fakt. Žiadny iný nebude. Takže všetko, čo robia, je len udržiavanie ilúzie, že opraty sú v rukách niekoho iného. Táto loď sa potápa. Nakreslíme novú loď, vložme do nej nohu. Keď sa táto loď potopí, ten istý bastard naskočí do nej, bude plávať ďalej s novou čiapkou. A potom časom, keď sa všetko upokojí, začne opäť piť ľudskú krv. V žiadnom prípade. Títo nepriatelia, bastardi, teraz žijú väčšinou pod zemou, preto pre nich pracuje celý priemysel. Ľudia sú pre nich len ako základňa pre krmivo, nič viac.
a technologická základňa, servisná základňa. Takže nebudem pokračovať, to je vážnejšia téma na rozhovor, ale teraz tam budú prebiehať zemetrasenia. Hovoril som pred pár dňami, dnes už to dunelo v Tibete a bude to vážne dunieť. To sú tie ich podzemné roje, ktoré vyrábajú. Mali veľmi seriózne technológie na rýchle vytváranie tunelov pod zemou a odtiaľ sa na dlhý čas tento tzv. Hmyz strašnej formy, ktoré sa teraz rysujú. Práve tu udržiavali spolu s Anunnakmi určitú nadvladu na Zemi, kde zdrojom pre nich bola nielen Zem so všetkými jej výhodami, ale aj ľudské dieťa, syn, koruna stvorenia, syn Najvyššieho, deti Najvyššieho, rodu Najvyššieho, ktorých premenili na beefsteaky. Aby som to skrátil, nebeské vedomie jednoducho muselo len vyjaviť ich zločiny. A teraz tam práca pokračuje. Niektorí bastardi z NATO dokonale chápu, čo je to flotila Ra. A nikto z nich ani nemôže urobiť nič, aby tomu čelil. A práca tu teraz prebieha. A prebieha aj v ľudskom vedomí. Preto ten chlapík, ktorým správne povedal, s tým veľkým počtom sledovateľov, ktorých tam zhromaždil, absolútne ho podporujem, že by ste sa mali zobudiť sami. Ako to už povedala tá dievčina, vieme, že najdôležitejšie je veriť, najdôležitejšie je konať. Je potrebné vedať Ra, reč Boha, život. Nie len preto, aby sme vedali a stali na jednom mieste a nikam sa nepohli. Je potrebné ísť, je potrebné konať. Každý musí konať. V záujme našich rodov, kmeňov, v záujme nášho života a v záujme našich potomkov. Kvôli našej milovanej Matke Zemi, ktorú chcú zabiť. My nedovolíme, aby sa to stalo. Ďakujem. Dobrý večer vám všetkým, priatelia. Dobrý večer, Alexander Nikolajevič. Dobrý večer. Ďakujem za dnešný krásny večer. Na konci ste začali opakovať tú frázu o Matke Zemi. A práve o Matke Zemi vám chcem položiť otázku od samého začiatku nášho dnešného rozhovoru. Ide o to, že pozrite, áno, konáme, snažíme sa, nasledujeme vás, veríme. Spomínam si na svojich starých rodičov, ktorí mali v sovietských časoch takmer 1,5 hektára pôdy. Potom túto pôdu po častiach rozdali svojim synom, ktorí si založili rodiny. Za túto pôdu sa nič neplatilo. Pozrite sa teraz, my všetci, ktorí sme otvorili alebo otvárame družstva, veľmi dúfame, že spojíme naše projekty. A nielen dúfame, ale vytvoríme projekty, ktoré budú spojené práve s Matkou Zemou. Aby sme na nej stávali, aby sme ju obnovili, aby sme obnovili ekológiu. Veď, ako hovoríte, títo prašivci predávajú pôdu. Ako ju získame, aby sme na nej mohli stávať, obnovovať ju, aby rozkvitala z dotykov našich rúk? Je hanba kupovať ju od nich, brať. Áno, prosím, hovorte, Alexander Nikolajevič. Poviem, poznám vašu otázku, už som ju čítal. Pozrite sa, kúpa pôdy nie je hriech. Hriechom je predávať pôdu. Je to z konov. Práve tieto naše kony boli v Sovietskom zväze schválené suverenným zákonodárstvom Sovietskeho zväzu, že obchodovanie s pôdou je zakázané. Boli tam zákony na večné užívanie a tak ďalej. Čo to je? Narodil sa nejaký človek s priemernou dĺžkou života 70 rokov a teraz vlastní. Čo vlastní? To, čo bolo predtým, pred jeho telením a zostane aj po ňom. Ako to môže vlastniť? Môže to postúpiť svojim potomkom, môže tamto. Na vašu otázku odpoviem z dvoch aspektov. Prvý aspekt.
Keď som bol taký mladý operatívec, ostrý, všetkým som vtedy v Moskve hovoril a oni sa ma stránili. Hovoril som, pamätajte si, tieto vaše žlté papieriky o vlastníctve pôdy, to bude osvedčenie o výkupe kradnutého a výkupe kradnutého podľa zákonodárstva ZSSR. To za prvé. Po druhé, vám chcem povedať, neobchodujte s matkou, neobchodujte s pôdou. Je to hlúposť. Bastardi obchodujú so všetkým, čo chcú. So všetkým, čo majú. Oni sú bez toho obchodu, čo to znamená povedať. Znamená to zradiť, odovzdať, áno. Oni majú tento pojem zvrátený, pretože slovo chazaria je ruské slovo. Ale existuje chápanie temnej chazarie. Chazaria znamená obchod, obchodné centra, mestá, Cargrad a tak ďalej, ktoré boli obchodnými centrami, kedysi v Ruskom cárstve. Ale temná chazaria, tam sa predávajú nebeské hodnoty. A to už je zločin pred rodom, pred konmi, pred predkami a samozrejme pred našimi potomkami. Preto je táto otázka veľmi dôležitá. Nemajú nič, nemajú pôdu, predávajú virtuálne, sú to len podvodníci. Predávajú si navzájom nepochopiteľné veci a ľudia sami súhlasili s tým, že si tieto pozemky kúpia a presťahujú sa na ne, lebo iné nič nebolo. Nič iné nebolo. Existuje jedno staršie video s názvom ZSSR žije alebo Svetový finančný systém. Je to niekde na našich zdrojoch, kde sa práve priblížim k pochopeniu tohto. Vtedy mi bolo odhalené, áno, nie je to nové, ale som to vzal, ako sa hovorí, z energoinformačného poľa a odovzdal som to o rodinných majetkoch, ktoré sa prenášajú. Pretože komu patrí zem? Ľuďom. Pre koho to všetko najvyšší stvoritelia vybudovali? Pre náš rod nebeský. Rozumiete? Pre ľudí. Preto hovorím, že bastardi nemajú na zemi čo robiť. Nepatrila im a nepatrí im. Ani kontinentálny šelf im nepatrí, ani more im nepatrí, nič im tu nepatrí. Preto všetko, teraz nebudeme podrobne diskutovať, čo ako je potrebné robiť. Existuje sovietské zákonodárstvo, podľa neho sa naše štátne a ľudové orgány moci na to pozrú. A pozrú sa na to, kto a kto zneužil, kto okrádal ľudí na tom podvode a kto to kúpil. Lebo niekde musíme žiť, rozumiete? Ďakujem. Naša krajina je suverénne územie veľkej krajiny suveréna, Zväzu sovietských socialistických republik. Je to ľudová krajina a patrí ľudu. A zdá sa mi, že normy týkajúce sa rodových majetkov a pôdy všeobecne, tak v Sovietskom zväze sa otázka pôdy samozrejme úplne nevyriešila, ale na základe chápania využívania pôdy pre rodové majetky, pre kolchozy, pre niektoré poľnohospodárske podniky, to je možné všetko správne regulovať, bez toho by sa porušil kon predkov, bez toho, aby sa pôda predávala alebo dokonca následne kupovala. Je nám daná ako naša matka, náš domov. Myslím si, že sa na ňu všetci normálne zmestíme a nikto sa nebude s nikým hádať. Toto všetko bude regulované. Ďakujem, Tatiana, práve vidím, ako zdvihla ruku. Ona položila otázku, ďakujem. Áno, dobrý večer všetkým. Volám sa Dmitri. Alexander Nikolajevič, mám otázku. Prosím, povedzte, či je lepšie pre bežných občanov, ktorí povedzme majú nejaké úspory v banke, aby si teraz vybrali svoje peniaze, áno? A druhá otázka, čo sa týka toho USDT, povedzte prosím, predtým bolo povedané, že určitú časť z neho je možné zameniť v novom finančnom systéme. Tak ako to je? Rozumiem, pozrite sa, v prvom rade, ak máte, vy to chcete zameniť za USDT, alebo chcete USDT zameniť za bezpečnú menu. Tu som nerozumel otázke. Alebo chcete zameniť kompenzáciu za USDT? Nie. Ide o to, že povedzme, ak existujú nejaké finančné prostriedky, ktoré môžu byť v budúcnosti presunuté do nového systému, čiže čo sa má urobiť, povedzme, teraz s týmito prostriedkami? No vo všeobecnosti boli stanovené také normy. Stanovilo sa, že do 5 miliónov si človek bude môcť bez overenia vymeniť
tento odpad, no tie staré, ako sa hovorí, prázdne peniaze za skutočné peniaze. Ďalej myslím, že do 15 miliónov to už bude s malou kontrolou, nepamätám si, ale je to uvedené v dekrete. Dá sa to nájsť v dokumentoch, tie normy sú tam všetky. To je za prvé. Druhý bod, taká rada. Moje odporúčanie je teraz vybrať si prostriedky v hotovosti. Prečo? Pretože ak sa teraz naskytne taká príležitosť, pretože vám hovorím, že kým sa tu s vami rozprávame, vo svete sa už niečo stalo a to veľmi vážne. Zatiaľ o tom nevieme, ale nevieme ani to, ako to zareaguje na dnešnú situáciu, ako to dopadne. Ale je potrebné si vybrať hotovosť. V prvom rade oslabíte týchto bastardov, ktorí tak povediac podvodne používajú tieto prázdne čísla, ktoré zatiaľ ešte fungujú a majú platobnú likviditu v platobnej oblasti. A tak povediac zároveň budete mať doklad o tom, že ich vlastníte a môžete ich v budúcnosti zameniť. A tie, ktoré zameníte, budú zlikvidované. To je prvá vec. Druhá vec, ktorú by som vám chcel všetkým objasniť, to sú budovy, ktoré sú potrebné. Každý druh meny má dve likvidity. Prvá likvidita, číslo 1, ktorá je najdôležitejšia, bez ktorej nie je možné nič, to je likvidita zábezpeky. To za prvé. Druhá likvidita je platobná likvidita, čiže to už je služba, rozvinutá služba na použitie a uplatnenie tejto zabezpečenej, tak povediať, zmeny. Mena je druh platobného prostriedku. To nie sú peniaze. Peniaze sú pokladničné poukážky, ktoré sa následne transformujú na menu, po anglicky currency. A tieto meny, bez ohľadu na to, v akej forme sú, v papierovej podobe, v elektronickej podobe na účte, alebo sú v technológii blockchain, či v nejakej inej novej platobnej technológii, na tom vôbec nezáleží. Dôležité je, že táto mena bude potom naozaj skutočná. Ono sa aj tak bude všetko kontrolovať a bude existovať na základe peňazí. Peňazí premenených na menu. Bez akýchkoľvek mydlových bublín, bez akýchkoľvek násobení, sčítaní, nafúkovaní a falšovaní. To je odpoveď. Ďakujem. Zdravím všetkých. Veľmi príjemné vysielanie, naozaj, na rovinu. Chcel by som vám položiť otázku. Máte technológie na hromadnú liečbu ľudí a budú sa v blízkej budúcnosti realizovať? Aby sa dokonca aj nútene nimi liečilo, aby sa rýchlejšie vytvorila tá správna forma. A ešte len tak pre zaujímavosť. Čo môžete povedať o Svetlane Veslobokovej? V poriadku, Dmitrij, nechcem byť osobný. Každý funguje, plní nejakú funkciu. Buď zo srdca, alebo z niečoho iného. Ja neviem, ja ju nepoznám, tú Veslobokovú. Videl som jej klipy, veľa klipov je pozitívnych, ale nechcem hovoriť o človeku bez toho, aby som ho osobne poznal. Keď sa osobne zoznámim, pozriem sa, preskenujem, no akože pozriem sa z očí do očí, potom bude vesmír oveľa jasnejší. A ani vtedy nemôžeš povedať všetko, lebo podľa ovocia poznáte jeho minulosť. Treba byť múdry v tomto smere. Ale aspoň jej chcem zaželať, aby bola svetlom vo svetle, so svetlom a k svetlu. Čiže vedajúca. Potom sa všetko podarí, všetko bude dobré. To je prvá vec o Svetlane. To meno je dobré, Svetlana. Druhá vec, na ktorú by som vám chcel odpovedať, o technológii. Záleží na tom, čo liečiť, aký druh choroby. Ak teraz hovoríme, že liečiť zo schizofrénie, áno, občania, firmy a vôbec z toho, ako sa hovorí z toho filmu, seriálu, kde je naše vedomie ponorené posledných 30 rokov našich občanov, áno, do tejto firmy, do tej ilúzie, ktorú oni krivú, deštruktívnu, antihumánnu, ktorú nakreslili v nás, v našom vedomí. Áno, to je infikované vedomie, ktoré treba liečiť. Sám som sa svojho času liečil. Liečil som sa určitými, tak povediac, medicínskymi produktmi.
ktoré vytvorili veľmi dobrí ľudia, ktorí v týchto filmoch vystupovali a ktorí tieto filmy natočili. Odporúčam pozrieť si to. A ono to ani nelieči úplne. Dáva to, akoby stimulovalo náš imunitný systém, aby sme sa uzdravili. Áno, ale sú také momenty, sú veľmi dobré videá, ktoré odporúčam si pozrieť. Poprvé na kanáli Ra Video, tu je to zakázané. Máme kanál Kaznatvorcara, newravideo.world. To je naša vlastná, tak povediac, naša suverénna mediálna platforma. Na kanáli Kaznatvorcara zachoval sa tam film Hry bohov. Odporúčam si ho pozrieť niekomu od 1. do 13. časti, niekomu od 5. do 13. časti a tak ďalej. Toto mi kedysi odporučil jeden taký náš zaujímavý človek za Dornou, ktorý to tiež odporúčal. Potom tento film rýchlo zakázali, hoci tam bolo všetko pozitívne, dobre sa tam vyjadrovali. Strížiak je naozaj chlapík, frajer, vložil do toho svoj kolosálny, tak povediac, rečeský talent, ktorý sa mu otváral pri tvorbe tohto filmu. On pracuje veľmi dobre. Druhý film, ktorý odporúčam si pozrieť, je Občan a zem. To je tiež dobrý film. Kedysi som o tom veľmi aktívne premýšľal a osobne som zbieral určité filmy na nosičoch. Dokonca som pochopil, v akom poradí by sa mali vysielať. Takže ak občania začnú prepínať, povedzme, kým sme v rytme udalosti ešte nevyhnali nepriateľov ľudstva, tých špinavých Židov, ako ich nazývam, z revolučných kancelárií, tak musíme prejsť na naše zdroje, povedzme Ra Video. A ja sa pokúsim, možno som teraz počul vás, Dimon, asi preto som vás videl a chcel som vás počuť. Vy ste mi teraz napovedali, aby som dal svoju zbierku, ktorú považujem za veľmi dôležitú, aby ju ľudia sledovali podľa správneho poradia. Aby som ju tam dal. A nedával tam nič zbytočné, žiadne spravodajské informácie a tak ďalej. Aby to ľudia mohli tiež sledovať. Aspoň toto je moja skúsenosť, ktorá mi veľmi pomohla. Takže aby pomohla aj všetkým ostatným. Dobre? Ďakujem. To je všetko. Všetkým veľmi pekne ďakujem. Všetkých vás objímam. Všetkých vás milujem. Držte sa. Všetci sme jeden život. Všetci sme jeden celok. Verte mi, bol som zabitý, ja som tam bol. Viem, o čom hovorím. A milujte sa navzájom. Buďte všetci šťastní a buďte veľmi silní. Ďakujem.